řekla mi včera dívka Tereza, že patřím do starého železa, že už mi šroubky nýty reziví, já se tý holce vlastně nedivím. Jsem starý vysloužilý partizán, pudink, co byl už z misky vylízán, příslušník dávno vyhynulé rasy, jo, kde jsou ty časy? Člověk měl prázdný břich, však víry byl pln, uši měl otlačené od krátkých vln. Do práce chodil jenom na vyspání a všichni mukli byli průhovaní. Melou stál 7 a třešně 3, Slováci byli naši rodní bratři. Kdo tě chtěl urazit, řekl, ty seš Vasil, jo, kde jsou ty časy? Narodil jsem se 5. marca 1953. Numerologovia by povedali, že je to taký tajomný dátum. Tajomný pre mňa bol v tom, že by ma Pán Boh poslal na tento svet. Pre ľudstvo to bolo tajomné a teda veľmi radosné tým, že v ten deň zomrel Stalin. Takže odvtedy začínal odmek politický vo východnom bloku, ktorý trval až do prevzatia moci Nikitom Sergejevičom Chruščovom, ktorý teda kritizoval najmä kult osobnosti Stalina, takže v podstate perestrojka, ktorá v niekoľko desaťročí sa stala realitou, bola už naštartovaná v tejto dobe. Takže som rád, že moje narodenie bola aj určitou nádejou pre lepší život ľudí vo východnej Európe. Ako by ste charakterizovali dobu do roku 1989? Ja osobne som dobu, ktorú som prežil, začal vnímať viac menej vtedy, keď som začal chodiť do základnej školy. Keď som končil základnú školu, bol rok 1968, kedy k nám prišli spojenecké vojska, ktoré okupovali našu vlasť. Odvtedy som bol taký dosť vyhrotený proti týmto cudzým vplyvom a rozhodol som sa, že už samozrejme predtým, že budem študovať teológiu, že stanem katolickým kňazom a že budem pomáhať ľuďom v ich otázkach ľudských, vzdelanostných, osobných a že budem krátka im osožný. Vyštudoval som potom teológiu, vysvetený som bol za kňaza. V 1976. prvé moje miesto bolo Detva, 8 mesiacov, potom som narukoval na 2 roky na vojnu, na vojenské letisko, odkiaľ som prišiel za kaplana do Bojnic, kde som sa v zápäti stal na 11 rokov farárom. Bolo to práve v období, keď na konci tej etapy môjho života začal byť spoločenský pohyb ľudí a až čo vyvrcholilo v roku 1989. Tento vrchol nebol dosiahnutý len tak odrazu. Samozrejme, že tomu predchádzalo u nás na Slovensku aj disidentské hnutie, rovnako aj v Čechách. Na Slovensku to skôr bolo hnutie nezávislosti na štáte katolíckej cirkvi. V Čechách to bolo viac menej disidentské politické hnutie rôznych prúdov politických. Takže pamätám si veľmi živo. Myslím, že to bol júl 1985, kedy na Velehrade bolo zhromaždenie veriacich, približne okolo 600 tisíc veriacich tam bolo na podporu, to bolo to výročie, tisícte výročie smrti svätého Metoda a tam práve boli štátni páni vypískaní a historici všeobecne sa zhodujú na tom, že po roku 85. katolíci v Československu prestali sa báť. Takže tá doba jednoducho spontánne vynikla alebo prešla do toho roku 89, kedy študenti boli takou korunou toho všeobecného hnutia, ktoré bolo jednak u nás, ale môžeme povedať, že v celom východnom bloku bola tá situácia. Vykonávali ste nejaké vtedy zakázané aktivity počas samozrejme, áno, vykonával som aj zakázané aktivity a ako hovorí biskup Václav Malý, vykonával som veľmi rád. Takže jednoducho všetko, čo sa nezhodovalo so zákonom o cirkvách z roku 1949, o kontrole štátu nad cirkvami a náboženskými spoločnosťami, na všetko musel byť tzv. Štátny súhlas. Ja som vyučoval v tajnom seminári vždy po sobotách
budúcich členov rehle piaristov, ktorí potom po dosiahnutí slobody boli vysvetení za kňazov. A sám som sa osobne formoval tým, že som sa snažil osobne študovať súkromne históriu. Nemal som možnosť tedy inde študovať, samozrejme. No a práve toto mi pomohlo potom aj neskôršie, pre môj neskôrší osobnostný rast. A nezastrašovali vás? Samozrejme, to bola súčasť komunistickej mašinérie, že sa počítalo so strachom. Každý človek je, ako hovorili, vydierateľný, takže snažili sa nejakým spôsobom pestovať teóriu cukra a biča. To znamená, že najmä vtedy, keď som sa zastal Františkánov, ktorí boli známou firmou Náhlik, bonznutý a na Kvetnú nedeľu 1983 boli všetci celoplošne v celom Československu zatknutí. V zápäti prišiel za mnou priateľ Jozef Oprala, dnes už nebohý, ktorý mi dal podpísať petíciu, ktorá bola adresovaná prezidentovi republiky na oslobodenie týchto Františkánov. Samozrejme, že som sa nebál, pretože som vedel, že nič nemôžem stratiť, tak som pod túto petíciu dal svoj podpis. No, ale vtedy bola už iná spoločenská atmosféra ako v minulosti, kedy bolo dosť brutálne sa zachádzalo s cirkvou. Dneska to už bolo také skôr sofistikovanejšie. No a takže nejakým spôsobom tých signatárov, ktorí sme podpísali túto petíciu, ako neprezekovali, ale každého z nás si našli. Vďaka Bohu, Františkánov prepustili. Každého z nás tých signatárov si našli. Štátna bezpečnosť a prívidzi 2,5 hodiny ma vypočúvali, kto by to dal podpísať, čo ma k tomu motivovalo. Ja som dnes za začiatku povedal, dovolte pani, ale v tejto veci ja nemienim vypovedať, pretože podľa zákona mám na to právo. Tak potom mi dali charakteristiku, že som drzán, hej? Takže asi som nebol voči ním veľmi ústretový, keď ma tak pomenovali. Toto bolo jedna z mnohých týchto aktivít, ktoré sa vtedy pestovali. Oni to nazývali, že tajná cirkev. Ja som to nikdy tak nebral, pretože som pôsobil verejne, čo som povedal, to mohol každý počuť, to chcel počuť. Ale zároveň som aj pomáhal cirkvi, ktorá pôsobila takýmto spôsobom v skrytých štruktúrach, pretože som to považoval za spoločnú aktivitu tých dvoch prúdov, tej verejnej, aj tej, nechcem povedať, že ilegálnej, ale skrytej cirkvi. Takže asi tak. A vám vlastne nič za to nespravili? No práve bol som až veľmi prekvapený, že už to v minulosti za to boli vysoké tresty, za takéto prejavy všelijaké. Samozrejme, že ma nikto neudal v tej bežnej praxi, za to ďakujem Pánu Bohu, lebo oni chodili pravidelne sa pýtať na miestny výbor, čo máte proti farárovi a na základe toho potom jednoducho akože prišli vyšetrovať a vypytovať sa. To boli bežné také aktivity, ale som až bol milo prekvapený, že nikdy som nejakým spôsobom nebol trestaný za tie svoje aktivity. Samozrejme, že boli tu skryté provokácie, ako napríklad nočné návštevy fary, kedy mi eštebáci búchali, zvonili na fare a vykrikovali všaký nezmysly po týmto. Videl som to, že to bol práve v období, kedy potrebovali akosi politické alibi. Potom jednej soboty po smrti môjho spolužiaka Štefana Poláka, nebohého kniaza v Borovciach pri Piešťanoch, prišiel istý príslušník EŠTB a mi hovoril, aby sme si dávali kniazy na seba pozor, že sa dejú takéto veci, že kriminálne živly takéto veci páchajú. Všetci sme veľmi dobre vedeli, kto bol autorom takýchto činov, že to boli práve oni. A oni práve chceli takouto formou zastrašovať všetkých kniazov, ktorí v tom čase nejakým spôsobom nerobili nič mimoriadne, ale si plnili bežne svoje povinnosti. Takže oni chceli, aby sme si tie povinnosti neplnili, prípadne aby sme ich plnili na minimum. Vlastne poznáte aj horšie prípady, ako to, čo sa dialo vám. Mohli by ste nám o nich porozprávať? Samozrejme. Tieto nie je tajnosťou a myslím si, že pán doktor Čarnogurský spracoval osudy, tieto tragické osudy ľudí, ktorí nejakým spôsobom, a nielen on, pán spisovateľ Rudolf Dobiaš, osudy ľudí za mrežami a mnohé iné,
by som povedal, ktoré sú po celom Slovensku verejne známe. Taká sestra Zdenka, ktorá dneska je ctená ako blahoslavená, ktorá bola beatifikovaná pri predposlednej návšteve v Petržalke v Bratislavi Janom Pavlom II., ktorí v podstate skutočne museli vyliať, tak povediať, svoju krv za to, za svoje presvedčenie. Oni boli tí, ktorí nám vyprosili tú slobodu, ktorú dneska máme. A my sme boli len taký už ten druhý sled, ktorý sme, tak povediať, ťažili z dobroty ich srdc, ktorý sme sa snažili nasledovať Krista autenticky, bez nejakých kompromisov voči tým, ktorí prenasledovali cirkev. Spomínali ste smrť vášho spolužiaka. Čo vlastne sa stalo vtedy? Čo sa vtedy stalo? Bol farárom v Borovciach pri Píšťanoch. Sprvu, bol to o 2 roky starší, Štefan, sprvu zdalo sa, že nejakým spôsobom videli v ňu perspektívny káder, s ktorým možno spolupracovať, štátna bezpečnosť. Potom navštívil Rím a jeho mentalita, jeho zmýšľanie sa zmenilo v prospech teda cirkvi, čo oni ako si vystihli, nechcel sa angažovať v rôznych tých mierových hnutiach, takže mu dali takýmto spôsobom na známosť, že majú moc aj nad ním. Najali si zrejme, alebo mali nejakú soldatesku, ktorá ho v jeho pracovni teda nejakým káblom zviazala o radiátor a tí, čo ho byli až teda ho zabili k smrti, odtiali mu teda, otrhli mu ľadviny, skrátka zdevastovali celého telo. Potom to hodili na nejakého kriminálnika, ktorý v zápäti mal byť, teda zomrieť niekde, vypadnúť z vlaku, niekde na považi. Takže myslím si, že to bol akt úžasnej, teda úkladnej vraždy, a nedávno bola odhalená pamätná tabuľa tam v Borovciach a sú to skutočne obete, ktoré vyliali svoju krv za svoje presvedčenie a takýchto by sme našli X na Slovensku za uplynulé 10 ročie, ktoré tu cirkev musela prežiť v období najmä komunizmu. Želeli aj vás o spoluprácu? Pochopiteľne. Keby som bol býval človek z ulice, ktorý pracuje niekde tehelne alebo niekde pri stroji. O takých nejak moc nemali záujem, ale o ľudí, ktorí mali spoločenský vplyv, ktorí prichádzali do kontaktu s ľuďmi, takí ľudia boli pre nich zaujímaví ako spolupracovníci. No, snažili sa získať, pochopiteľne veľakrát, teóriou, ktorú som vám spomenul, teóriu cukru a biča, to znamená sladké reči alebo zastrašovanie. Ale som si povedal, keby si aj zlyhal vo všetkom možnom, v tejto oblasti musí si zachovať charakter. Takže som sa toho presvedčenia držal. Nikdy som sa nesnažil nejakým spôsobom s tou ideológiou koketovať, alebo nedal som sa zlomiť. To nebola moja zásluha. Videl som v tom aj Božiu pomoc a zároveň videl som v tom, cítil som odpor voči tejto ideológii, ktorá bola veľmi neľudská. A v kresťanstve naopak som videl humanitu, úctu voči človekovi, lásku k trpiacim a podobne. A v tomto duchu, alebo v týchto ideí sa hýbal môj život vždycky. A ako ľudia vtedy vnímali cirkev? Mali v nej potrebu? Áno, samozrejme. Človek každý potrebuje duchovno. Keď nemá náboženstvo, tak má poveru, alebo čosi iné, má amulety, alebo iné orientálne náboženstva si snaží sa nejakým spôsobom si prispôsobiť. Ľudia vtedy vnímali cirkev ako, by som povedal, záruku pravdy. Pretože každý človek, ktorý je nejakým spôsobom prenasledovaný, vždy vzbudzuje sympatie. Hej? Čiže aj cirkev bola v tej dobe prenasledovaná, vo verejnom živote medzi bežnými ľuďmi požívala tento kredit, ako zvlášť vtedy, keď sa stretla s ľuďmi, ktorí ozaj pre cirkev trpeli. No a čo nemožno trošku tak kriticky povedať o cirkvi dnes, kedy cirkev odkrýva aj svoje karty a vidíme, ľudia vo verejnosti vidia nie len jej prednosti, ale jej slabiny. A jednoducho by sme povedali, že cirkev v dnešnom svete, nehovorím, že všeobecne, ale niekedy mám taký dojem, ako by postradala určitú autoritu alebo byť zárukou tej pravdy. A preto ľudia, niekedy sú aj veriaci katolíci, sú niekedy voči nej nedôverčiví.
z minulosti to bola, by som povedal, že taká absolútna dôvera, ktorá bola vo vzťahu k cirkvi z minulosti. Ak by ste mohli porovnať, ako sa žilo vtedy a ako sa žije teraz, aké by bolo, aké by boli výsledky toho hej. Takže každý život alebo každá etapa ľudských dejín má svoju charakteristiku, hej. V minulosti, tak povediac, ľudia peniaze mali, len si nemali za to, čo kúpiť. Dneska je obrovské množstvo tovaru, len ľudia jednoducho si ho nemôžu dovoliť, pretože na to nemajú. Dnešnú dobu som charakterizoval ako dobu veľmi dravú, čo môže byť na jednej strane aj dobre, pretože vytvára predpoklady alebo priestor pre tých ľudí, ktorí sú schopní, ale žiaľ Bohu, tí menej schopní sú tak odstavení na bočnú kolaj. Potom z nich sa stávajú ľudia spoločenského undergroundu, niekedy aj žiaľ Bohu bezdomovci, čo sme nevideli v období minulého režimu, pretože každý povinný bol pracovať, každý musel mať v občianskom preukaze pečiatku, že je niekde zamestnaný. Hovorí sa, že všetci boli zamestnaní, ale málo kto robil. Takže ten minulý režim asi tak bol, že poskytoval prácu, čiže mal ten sociálny charakter, tú dimenziu sociálnu, len neumožňoval ľuďom nejaký širší rozlet. Uspokojovali tie základné potreby, ako bolo strecha nad hlavou, jedlo, ale nič viacej. Pracovali s Patrom Opravom. Aká bola vaša činnosť? V čom spočívala? Jožko Oprav bol vynikajúci môj spolužiak, o 3 roky starší. Žiaľ Bohu, tiež už dnes nebohý. Vydávali sme spolu časopis, ktorý sa nazýval latinský Una Sancta Catholica. Myslelo sa tým na Svetu Cirkev katolícku. Uverejňovali sme tam rôzne správy zo sveta, ako aj zároveň články charakteru filozoficko-duchovno-pastorálneho. Mnohé články som ja prekladal z jazykov francúzskeho, poľského a podobne. Úlohou jeho Jožka a ďalších spolupracovníkov bolo, aby dotyčný časopis vytlačili a distribuovali. Takže takýmto spôsobom časopis približne v náklade okolo 500 exemplárov na tú dobu bolo, by som povedal, čosi dobré. Nie každý mal možnosť v tej dobe, dneska sme v dobe internetu, z internetu si stiahneme čokoľvek, ale v tej dobe bolo umenie oznámiť sa pravdivo s realitou týchto vecí, takže to bola naša služba v tedajšej cirkvi, časopis bol na Sankta Katolíka. Jednou až nebudeme krásný, na plátno promítneme zrychlený šot a pak se opijeme jasný a ona se mnou chceme pozbírat šrot. Jednou až